Príchod Mikuláša do školy si užívali aj na základnej škole na ulici Janského. Svätý Mikuláš sa narodil v roku 270. Rok jeho úmrtia nie je úplne jasný, ale spomína sa rok 345. Čo však vieme celkom isto, že zomrel 6. decembra. Bol veľmi bohatý a svoj majetok rozdával chudobným a chorým. Ľudia si ho preto ctili a vážili. Dnes je patronom všetkých detí a traduje sa, že každé z detí v noci na 6. decembra obdaruje sladkosťami. V pondelok ráno vítal Mikuláš sladkosťami žiakov 1. stupňa základnej školy na ulici Janského. No nedostali ich zadarmo, museli ukázať, čo vedia. Väčšinou Mikulášovi spievali žiaci spolu v skupinke. Čo, akú pesničku mi zaspievate? Rolničky. Ideme. 3, 4. Na hlas. Niektorí zostali zaskočení, keď ich Mikuláš oslovil, no veľkú odvahu ukázal chlapec, ktorý sa nezlakol a spieval úplne sám a ako sa hovorí, dal to na parádu. Za oknom, za oknom stojí Mikuláš, povedz nám Mikuláš, čo tam veci máš. Chledovú Aničku, ospravovú knižku, pre zlého Janička, uhlie a paličku. Krásne, to chce prežívať z jedného ružička aj z druhého. Poď, a ty si mamička. Krásne vedel. V šatni však už čakal na žiakov veľký a malý čert. Chodili, obzerali a hľadali zlé a neposlušné deti. Keď nejaké našli, robili im zle. Malý čert naozaj dohliadal, či si dávajú oblečenie do skriniek a tak ďalší sierači už oblečenie riadne uložili. No čert neprestával deti pokúšať. Kým si žiaci umývali popísané ruky, šiel Mikuláš za anielmi do tried, no stihlo sa k nemu pridať aj niekoľko čertov a veru, bolo ich viac ako anielov. Deti sa čertovského búchania nezlakli a keďže chceli darčeky, tak Mikulášovi zaspievali. Za oknom stojí Mikuláš, povedz nám, deduško, čo v tom kreci máš. Mikulášská tradícia rozdávania darčekov a pomoci chudobným a chorým má približne 1680 rokov. Dodnes pretrváva krásny zvyk, kedy deti veria, že vďaka tomu, že celý rok poslúchali, aj k ním Mikuláš zavíta v tradičnom čase a niečo im prinesie do vyleštenej čižmičky. No v minulosti Mikulášovi prikladali veľkú silu. Podľa nich bol 6. december dňom, ktorý mal priniesť bohatstvo. Preto obchodníci v tento deň uzatvárali dôležité obchody, vďaka ktorým mali určite zbohatnúť. Mladé slobodné dievčatá zase verili, že Mikuláš im prinesie muža, s ktorým zažijú šťastné manželstvo. A ako vidia Mikuláša dnešné deti z jednotky. Svätý Mikuláš pomáhal dobrým a chudobným ľuďom. Veľmi pomáhal a stal sa aj biskupom. S kým ešte chodí Mikuláš? Chodí s čertom a s anielom.
A vieš, prečo so sebou nosí aj čerta? Aby zobral neposlušné deti, ktoré neposlúchali a dali im uhlie. Hovoril si, čo robí čert, ale čo robí aniel? Čo tam robí? Dáva sladkosti dobrým deťom, ktoré poslúchali. A ty, ktorú sladkosť najviac ľúbiš? Čokoládu. Doma vám doniesol Mikuláš čo? Do oči žijem. No, mne obrovské balíčky. Musela som poslúchať. Tebe kto doma čistil čižmy? Ja. Ja sama. Čo si do nich dostala? Dostala som čokolády, cukríky a jednu cibulu. Ja som dostal Pokémon karty a čokoládu. Odkiaľ prišiel Mikuláš? Z Južnej Ázie, z Pataru. Prečo si myslíš, že chodí na voze ťahanom koňmi? Lebo sa hovorí, že žije na severnom poli a sem sa veľmi nemá ako rýchlo dostať. A bola si pozrieť aj Mikuláša v meste? Bola. Aký bol? Bol milý a dokonca mi aj takto ukazoval pusinky. Tohtoročný Mikuláša skončila, asi sa všetci zhodneme na tom, že tento deň má svoje čaro, či už sme mali alebo veľký. Nám dospelým totiž nič nenahradí ten pohľad na dieťa, ktoré sa ráno zobudí plné očakávaní a zistí, že ani tento rok ho Mikuláš neobyšiel a doniesol mu opäť aspoň nejakú drobnosť.